Priatelia, týždeň za nami a som tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Keď som tak rozmýšľal, ako to začnem, tak som si povedal, že nejaké nebezpečné veci sa mi to dejú. Ja som v posledných 10 dňoch dvakrát musel súhlasiť s Matovičom. Preboha, čo sa to deje? Asi sa budem musieť nad sebou zamyslieť. Prvýkrát to bolo vtedy, keď povedal, že Gorila je kauza druhej Dzurindovej vlády a že Beblavý je ten posledný, ktorý má právo niečo niekomu vyčítať. Vlastne zreplikoval to, čo povedal Fico, že skrátka je to Gorilie mláďa. A áno, dneska v podstate toto máme. No a druhá vec je, keď teraz povedal, že vyzýval Pellegriniho absurdne, ale však dobre, aby Glvač odišiel po zverejnení tej komunikácie s Kočnerom a že teda veľmi by im pomohlo, teda im opozícii, keby Glvač bol na kandidátke, ale že radšej teda nie, lebo fakt takýto toxický človek nemá čo byť v parlamente. No. Ešte predtým, než začnem hovoriť, s tým súhlasím, skutočne ako už sa ale zdá, že tá kognitívna disonancia, to odmietanie reality, ktoré bolo napríklad tak typické, keď Fico nebol ochotný odvolať Kaliňáka, že to už prekonali, že už pochopili, že toto je absolútne zlá cesta. Videl som, čítal som teda rôzne vyjadrenia v tom zmysle, že už po prevalení komunikácie so Žužu to mal veľmi nahnuté a že už s ním ani nerátali na kandidátku a že dnes potom, ako sa prevalila tréma, takže to je takmer isté. Takže v tomto nech sa nemusí veľmi starať Matovič, zrejme toľko sebareflexie Smer ešte má. No a teraz poďme k takej inej veci, ktorá je pre mňa ťažko pochopiteľná. Toto nie je ani tak politologická záležitosť, ako skôr záležitosť psychologická, psychiatrická, neviem ako. Tento týždeň vlastne súdna rada pozastavila činnosť alebo funkciu sudkyne Monike Jankovskej. Okrem iného aj preto, lebo v tom svojom tlačovej správe, respektíve v tom svojom, na tej svojej tlačovke, jej kolegovia narátali tuším 16 alebo až 18 lží za, neviem, úsek 10 minút. Jednu vec ja jednoducho nechápem. Bolo jasné, musela to vedieť, že skrátka je únik z vyšetrovacieho spisu, kde je jej komunikácia s Kočnerom. Musela vedieť, že teda ten mobil, respektíve to skrátka vedela. Hej. To sa už dávno vedelo, však ona je v takých výškach a informačných tokoch, že v podstate vedela, čo je v tom spise. Hej. Napriek tomu prišla a súkala veci ľahko vyvrátiteľné. Nikdy sa nestretala, vôbec nepozná Kočnera a tak ďalej a tak ďalej. To, že Ubžána nebola, no tak dobre, to si myslela, že neexistuje nejaká fotografia. Nakoniec to našli, ale dobre, tak to, že či bola alebo nebola Ubžána, to nie je až taký problém ako obsah komunikácie s Kočnerom. Čo si pre Boha ona myslela? Že čo to ustojí ešte o týždeň alebo tak? Ako mohla niekedy, keď sa dozvedela, ešte to neprepuklo, vymyslieť si nejakú legendu, odísť preč, akože zdravotné problémy, osobné, alebo neviem čo. Ale zotrvávať v tejto funkcii, nechať na seba takéto veci vyplaviť, hej, akože absolútne bez česti teraz je totálne odpísaná. Nechápem. Absolútne nechápem. Inak to zdôvodnenie, že teda jej mobil, alebo teda odovzdali 3 mesiace, alebo koľko ten Kočnerov mobil. Až teraz ja neviem, čo nejakí špecialisti tam nasúkali
stovky a stovky fiktívnych SMS-iek, hej, a že teda ako niekto manipuloval ako s tým mobilom, preboha, to čo je za argument? Však to je úplne, že mimo, to nemá nič spoločné s realitou, respektíve to si myslela, že to sa dá ustať. Nechápem, to absolútne nechápem. To isté s Glváčom. Samozrejme, tam tá úroveň komunikácie bola o niečom troška inom. On neriešil súdne spory, ale povie výrok. Poslednýkrát som sa na nejakej spoločenskej akcie stretol v 12. roku. A pritom vedel, že intenzívne komunikovali minimálne ešte v roku 16. Vedel, že majú v podstate ich komunikáciu. Čo si pre Boha myslel, že ako to, hej, Majko sem, Majko tam, čo sa ukázalo? Sú dobrí osobní kamaráti, riešili tam kúpu nejaké jachty, predaj budovy, ktorá formálne nepatrila Glvačovel, predali, plus to, že Kočner si dokázal presadiť človeka z ako námestníka v SIS-ke, daňové riaditeľstvo, že tam niekto lacka kryl Baštrnáka a podobné veci. Absolútne káo. Ja už som dávno teda hovoril a mal som informácie niektoré o temnom pozadí Glváča a rôznych veľmi toxických väzbách, ale mal som ísť dôverných zdrojov a keď ja niekto mi niečo povie a povie to dôverné, tak ďalej to nepúšťam, ale mal som na neho veľmi jasný názor. Čakal som, vedel som, že on je časovaná bomba. On mal na mále už viackrát. Myslím, že taký človek, myslím, že aj Fico to vedel, že to je problematický. Áno, bol krajský šéf v rámci Bratislavy. Mal istý, ja neviem, vplyv alebo čo, ale Bratislava kvantakrát, xkrát prepadli vo voľbách, neurobili koalície, zlá stratégia. Už len z úspešnosti Smeru v Bratislave bolo možné ho dať dávno ako vymeniť. No, teraz sa im to vracia. V poriadku, neviem teraz presne. Osobne si myslím, že nemá šancu ustať byť podpredsedom parlamentu. To, že aj koaliční partneri povedali, že nie. Ešte deň predtým povedal, že padni komu padni, Béla, Bugár, ale potom teda už teda ani túto podporu nemá. Moja prognoza, nemá šancu ustať podpredsedu. Či sa vzdá mandátu, neviem. Neviem. Možno si povie ešte posledných páru schôdzi, ale štvrtok hodinu akože sa pokúšal riadiť parlament, no toľko invektív, osočovačiek a tak, neviem, či mu toto fakt za to stojí, on je ťažko závodov, určite peniaze nepotrebuje z Národnej rady, takže to je pre mňa nonsens. Takisto, hej, Jankovská definitívne skončila, akože to tam nie je do čom. Teraz ide iba o to, či je trestnoprávne sa to bude riešiť. Čo sa týka Glváča, myslím si, že ťažko to môžu až do trestnoprávnej roviny dať, lebo toto nie sú také dôkazy. To, že sa z niekto s vybavovačom Kočnerom pozná a sú kamaráti, nie je ešte trestná. Hej. To, že nejaké tie budovy predával, ktoré neboli na ňoho a boli, to je akože fakt, a že nejak loboval, to tiež. Tá komunikácia nebola tak toxická ako Jankovské, ale samozrejme ho to diskvalifikovalo. Toľko teda k týmto dvom veciam. Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, no tak Oľano zobralo už teda definitívne Záborskú a tuším 15 ďalších ľudí na kandidátku. Asi tam bude aj Vašečka, nebude tam Škripek. No a teda tak veľkolepo ohlásilo, že teda tí kresťania, teda nie je odvážny, ale Kresťanská únia, že budú a že možno to, bohužiaľ, zachráni Matoviča. Toto ma veľmi neteší, ale realita je taká, uvidí sa samozrejme, aký je výtlak. Výtlak Záborskej, ktorá má byť štvorka, bol v európskych voľbách 14 50 000, to je veľa.
ale išla na, ako líderka na KDH a bolo to v inom kontexte. Už v európskych voľbách ju vysoko prekruškoval Škripek a ja stále ešte teda jej dávam šancu, že dá možno 80 tisíc preferenčných hlasov, čo môže a nemusí pomôcť v tom zmysle, že Boh vie, koľko bude treba do 5% Matovičovi, možno dá, možno nie. Dosť mi ma mrzalo, keby vďaka ním to prešli, ale tak uvidíme, no, však čo už. Ale vtipné bolo téma dňa, kde bola Záborská s Hlinom. To bolo, tam som sa neskutočne bavil, ale neskutočne. Tie také veci, že teda ona v podstate vôbec jej nešlo o to. Ona sa vlastne obetovala, keď išla do toho Európskeho parlamentu, však 15 rokov nestačí a ona vlastne tak tam chcela, že teda už tie skúsenosti a vlastne nepovedala úplne, že bez nej sa zosype Európsky parlament a skončí, ale teda ako veľké prázdno po nej ostale a nikto síce nie je úplne nenahraditeľný, ale ona takmer. A potom, že teda odmietla, lebo však dostala ponuku od KDH, že fajn, trikrát a dosť a teda trikrát a prestávka. A teraz teda, že dobre, však ostaň v KDH, pôjdeš do národných voľbieb a to bolo akože pod jej úroveň. Buď európske, alebo nič. A teda bola veľmi frustrovaná a teda dali hlasovať o výnimke a to neprešlo a tak. No a potom teraz, no dobre, tak od KDH ste odmietli a teraz s Matovičom idete do národného parlamentu. No ale keď tá zodpovednosť, tak ona však má ešte len 72 rokov, ale ona sa obetuje, chudierka, však to je, no, neskutočné. Toto je, ja neviem, to je vrchol ubohosti. Nie som ja nejaký veľký kamarát s Hlinom, to teda ani náhodou, ale tam povedal takú vtipnú vec, takú sentenciu, že jedna veta, ktorá povie celú tragédiu, ale ja sa bojím ľudí, ktorí sa nemajú kde vrátiť, a o Vašečkovi povedal, no čo, vráti sa teraz zrobiť za 700 eur katechétu, tak bude robiť všetko preto, aby nejakým spôsobom ostal. Takže áno, je to dosť také smiešne, trapné a dehonestujúce, že z Oľano do KDH, z KDH do KU a z KU naspäť do Oľana. Je to človek, ktorý mal nejaký osobný príbeh, ako jediný okrem tej štvorice, teda okolo tých obyčajných ľudí, z tých bývalých poslancov Oľana sa prekruškoval, mal doslušný výtlak, oveľa väčší ako Fecko a neviem, títo jeho pucipajtáši Matovičovi. No uvidíme, ako teraz na ktorom mieste bude a tak. Je možné, že nakoniec fakt nebude ten 700 eurový plat mať katechetu. 8 rokov bol v parlamente, či bude ďalšie 4, neviem. No. Tak toto sú také smiešné a trapné veci. No, minulý týždeň sme hovorili o tom, že Maďari sa spojili a teda asi budú mať zastúpenie v parlamente. Zase to tak nie je. Tie predsedníctva sa nejakým spôsobom dohodli, ale dali to na nejakú republikovú radu a tam... to je neskutočné. Takže zrejme Čáky a táto partia, že musia to storpédovať a koniec. Bela pekne povedal, že dobre, mali ste zásadnú príležitosť, prepasli ste ju, ideme, uvidíme, ako to skončí. Realita je asi taká, alebo pravdepodobne bude taká, keď budú teda tie strany tri, že teda nikto sa nedostane. Hej, bolo tam tak, že Bela nebude líder, bude niekto iný, on bude na nejakom piatom mieste. Čaky mu sa podarí definitívne až za hrob likvidovať SMK. Od roku 2010 vďaka Čaky mu nebola v parlamente, no pravdepodobne nebude ani v roku 20. Takže ak pomsta nenávisť až za hrob funguje, tak toto je jasná vec. Bela úplne nedotiahne asi tých 30 rokov v parlamente, bude mať 29 a 3 štvrte, ale však aj tak celkom slušné. Takže uvidíme, samozrejme, neznamená to, že žiadni Maďari nebudú v parlamente. Progresívci majú tú platformu, čo im zoberú 10 ľudí, jednému dajú zvoliteľné miesto. Uvidí sa ešte,
Ako naznačoval Hlina, že Beréni, bývalý šéf SMK, je lákaný na kandidátku Matoviča a možno ešte nejakí ďalší dvaja, traja. Takže možno nejakí traja, štyria Maďari budú v parlamente, ale určite to nebude na poslanecký klub. Takže, takže v tomto takto. Ja teda z toho skormútený nie som. Akože v pohode nebudú. Iba vďaka vlastnej hlúposti. Čakyho prsty sú teda veľmi dlhé a dokáže neskutočným spôsobom škodiť svojej komunite. Škoda, že to nechápu tí. Troška nechápem, že svoju osobnú vendetu ťaha takým spôsobom, že zlikviduje v podstate účasť Maďarov, alebo teda tejto etnickej skupiny v parlamente. A že mu na to všetci skočia. No tak v pohode. Tie také chiméry, čo tam Žolčimon dáva, že teda kolaborant s Ficom a tak ďalej, a toto už nebude. No však v poriadku, nebude. Ja za to plakať fakt nebudem, ale ani Žolčimon tam nebude. Takže toto sú veci, ktoré asi treba povedať. No uvidíme, čo ďalej. Uvidíme, či sa bude ďalej kúskovať, že každý týždeň niečo z trémy sa pustí. Mimochodom, chcem povedať jednu takú vec. Alternatívne médiá nedostali audiozáznam Gorily. Ani hlavné správy, ani info. No, infovaná, nie som si istý, ale Slobodný vysielač a nejaké ďalšie. A oni ich vyzývajú, že preboha už tú Todovú, alebo čo má monopol. Však dajte aj nám všetky tie prepisy, však my to hneď zverejníme. Nebudeme to takto podlo kuskovať a tak. Veľmi, veľmi by ma zaujímalo, o čom tak vrúcne hrkútali Nicholsonová s Kočnerom. Lebo to môže byť veľmi zaujímavé čtenie. To som fakt zvedavý, že kedy Todová niekedy toto pustí. Aj by som teda povedal tým ľuďom, že však, tak vyzývajte ju, však, tak nech to celé konečne zverejní, však nie len tak selektívne, lebo to bola veľká kámoška jeho, takže ja verím a dúfam, že raz sa, a dúfam dokonca, že pred voľbami sa zverejní kompletné znenie celej trémy, celej komunikácie, a tam sa ukáže, že ani tie opozičníci to nie sú také sväté osoby a že jednoducho Tam v podstate miera a spôsob komunikácie s Kočnerom bolo asi veľmi a podobne dôverné ako s niektorými smerákmi. Takže na to sa veľmi teším. No a posledná vec, ktorú som ešte chcel povedať. Ja som dvakrát vyzýval, že keď mi niekto dá také tvrdé, ostré a hrubé ataky na Dzurindu a Mikloša, ako teda dáva dnes a denne Matovič na Fica a na Smerákov, takže som ospravedlným. No a naraz prišla dôkaz neba. V rozhovore, ktoré robil pre denník Sme Krempaský s Tomom Nicholsonom, tak Tom Nicholson jasne hovorí, že parafrázne, dá sa to ľahko nájsť. Aj som to odpovedal jednému, čo písal komentáre, že nová opozícia, alebo teda títo opozičníci, ktorí sa vyhraňujú, že teda oni sú čistí a oni o tom nevedeli, no nie je to pravda. Už v roku 2009 hovorí Nicholson v denníku Sme, vašom svetom gráli a najspravodlivejšom plátku a najčistejšom a najobjektívnejšom, tak on hovorí, v roku 2009 som dal Sulíkovi prepis Gorily a on to ukázal Matovičovi. Matovič, pre mňa to bolo príliš komplikované. Ako keďže to štvali na jeho, tak to povedal, že konflikt, že taký akože mentálne je dosť ako náročné to pre ňa, že to nie je schopný strábiť. Keď je to proti Miklošovi a Dzurindovi. No, takže včera som mal tiež jednu reláciu, kde teda sa snažili nejakí ľudia dať, že čo také strašné povedal Matovič proti Dzurindovi Miklošovi a týmto ľuďom, ktorých podporoval v Radičovej vláde, tak najprv tam povedal také niečo akože fakt, ako ťažko matovičovské, že no, tí ľudia z Gorily, všetci sú tam, spomínam, nemali by byť, akože, hej. No to je teda ako brutálny útok, jo, to je také matovičovské, tak jemne. A potom
chudáčik, taký bol strašne odvážny, že vlastne ani skoro nevyslovil meno, ktoré sa nesmie, ale v rozprave, keď tam niečo mal nejakú výmenu názorov, tak niečo tam tak jemne zašemočil, že ten Dzurinda v tej onej, že on sa tam vlastne vyskytol. Ako odpoveď, nie, že by začal. Takže veľký bojovník, skutočne, tak to je teda akože veľký, veľký charakter ten Matovič. No, roku 2012 skutočne to bolo absolútne trapné. Absolútne trapné. Totálne sa v podstate znemožnil. Váš svätý grál, váš opozičníci, normálne, že taký plátok, smečko, studnica múdrosti, objektívnosti a pravdy. Predstavte si, oni zverejnili v Krempaského rozhovor s Nicholsonom, ktorý usvedčil z extrémneho pokrytectva vášho Matkoviča. Takže váš najsvetejší a najspravodlivejší časopis takéto škaredé povedal o vašich najväčších hrdinoch. No dobre, takže usvedčení sú. Sú to absolútni pokrytci. Dokázalo to váš denník SME. Nie žiadne konšpiračné rádio, nie žiadny konšpiračný web. Takže v tomto zmysle je to fajn. To, čo som povedal, chvála Bohu, čo som si ja pamätal, potvrdili aj iní ľudia. Ľudia, vaši ľudia. A ja sa len teda verím a teším a dúfam, že kompletná konverzácia alebo komunikácia s trémy bude zverejnená. A to sa ešte potom všetko asi dozvieme. Dobre, už som troška dlhý, takže končím. Ďakujem vám za pozornosť a chcete, aby sa toto dozvedelo čo najviac ľudí, zdieľajte, píšte komentáre. Áno, je to šok, že dvakrát som súhlasil s Matovičom. Fakt, ak to bude často, mal by som sa nad sebou zamyslieť, ale samozrejme názor na neho ostáva rovnaký. Denník SME a Nicholson potvrdili to, čo som vravel, že je mega, mega, mega pokrytec, že nemá žiadne morálne právo niekomu vstupovať do svedomia, lebo držal spolu so Sulíkom gorilu vládu. A teda jeho boj proti korupcii je krajne falošný, pretože keď kradnú jeho, tak mu to vôbec, ale vôbec nevadí. Keď kradnú iný, tak má krvavé oči a peklo, všetko možné. Dobre, takže toľko k tomuto týždňu. Ak uznáte za vhodné, môžete nás podporiť. Dolu v popiske je číslo účtu v IBANE. Dovidenia, do počutia.